Nasleduje pravdivý príbeh, ktorý vám ukáže, že drogy nie sú riešenie. Fíha. Nebolo dávno, že v jednom malém kráľovstve pyšný král. Jedného dňa všetkého príchu došla v kráľovstve šetka sol a tak král musel určiť kontakty až s Afganistanom. Lenže ako sa tu na solnici medzi Afganistanom a malým kráľovstvom stáva, zásada sa veľmi vymenila za iný výrob krážok. A v kráľovstve sa solili a solili a kráľ tiež solil a solil. Čo sme to len chceli? Čo sme to len chceli? A, máme to. Nevieme. Tata, A ty si kto? no ja som tvoja dcera, princezna Krasomila. Krásne. Čo sme to len chceli? A, máme to. Krásne, že mu treba vydať. Zavolajte ju. A veď ja som tu otec. Kedy si došla? Celý čas som sa vedela teta. Á, iste. Počúvaj ma, synu. Musím ti deliť vážne posolstvo. V živote každého mladého muža príde chvíľa, keď musí podať svoje mužstvo do vlastnú. Tata, no veď ja som princezna Krasomila. Á, krásne. Čakám tu na teba už 2 hodiny. Čo ste to len chceli? Správne, vydaj. Zložil som 12 neskutočne dobrých RML pesničiek. V jednej z nich mi repuje Tina 7 trpatlíkov. Neverím. A dobre robíš, moja. Dobre mi zvolil 3. 13 by nám tu bonusový track. Ale čo sme to len chceli? Počúvaj ma, teda moja. Tá naša dcera, princezna Krasomila, robí mi vážne starosti. Chudierka moja, sprostá je jak tágo, tupá, vlasy máš trpavé, rápavé, hupie si. Ale ona nemá až také toto srdiečko. Nevieš o voľakej dobrej party, čo by si ju zobral za muža? Tak.